Vitajte na kanáli Faktograf. Dnes vám prinášam príbeh o Ódinovi a Yggdrasile, fascinujúci mýtus zo severskej mytológie o najvyššom bohu, ktorý sa obetoval pre múdrosť vesmíru. Ak sa vám páčia naše videá, nezabudnite sa prihlásiť na odber a dať like. Poďme na to. V dávnych časoch, keď svet bol ešte mladý a tajomstvá vesmíru zostávali skryté, vládol nad Asgardom mocný Ódin. Hoci bol najmúdrejším z bohov, jeho túžba po poznaní nemala hraníc. Vedel, že existujú tajomstvá, ktoré mu stále unikajú. Tajomstvá ukryté v runách, prastarom písme obsahujúcom moc samotného stvorenia. Ódin dlho premýšľal, ako tieto znalosti získať. Jeho hľadanie ho viedlo cez všetkých 9 svetov prepojených mohutným Yggdrasilom. Začal v Asgarde, domove Ásov, hlavnej skupiny bohov, ktorým Ódin vládol ako najmocnejší z nich. Zostúpil do Midgardu, sveta ľudí, aby pochopil ich múdrosť a skúsenosti. Navštívil Vanaheim, domov Vanov, bohov plodnosti, múdrosti a prírody, hľadajúc ich pradávne vedomosti. V Alfheime, ríši svetlých Alfov, pátral po ich magických tajomstvách. Odvážil sa do Jötunheimu, sveta obrov, kde čelil ich drsnej múdrosti. Preskúmal Nidavellir, tiež známy ako Svartalfheim, svet trpaslíkov a temných Alfov, pátrajúc po ich kováčských a remeselnických tajomstvách. Prešiel cez spaľujúci Muspelheim, svet ohňa, hľadajúc poznanie v jeho plameňoch. Pretrpel mrazivý Niflheim, svet ľadu a hmly, kde sa snažil odhaliť tajomstvá skryté v jeho chlade. Nakoniec zostúpil do pochmúrneho Helheimu, sveta mŕtvych pod vládou bohyne Hel, hľadajúc múdrosť tých, čo už odišli. V každom z týchto svetov sa Ódin pýtal múdrych bytostí a hľadal odpovede v najtemnejších zákutiach vesmíru. Stretával sa s bohmi, ľuďmi, obrami, alfmi, trpaslíkmi a dokonca s mŕtvými, vždy dychtivý po nových poznatkoch. Napriek všetkým jeho cestám a snahám, najhlbšie tajomstvá mu stále unikali. Nakoniec pochopil, že cena za takéto poznanie bude vysoká. Musel by obetovať sám seba. S týmto poznaním sa Ódin vrátil k Yggdrasilu, mohutnému jaseni, ktorý spájal všetkých 9 svetov. Tento strom, známy aj ako strom sveta alebo strom Vyselcov, bol osou vesmíru. Jeho korene siahali do podsvetia, kmeň prechádzal svetom ľudí a koruna sa dotýkala nebies. Počas svojho putovania Ódin prišiel k Mimirovej studni, ukrytej pod koreňmi Yggdrasilu. Táto studňa obsahovala všetku múdrosť a poznanie sveta. Mimi múdry obor, strážiaci studňu, povedal Ódinovi, že ak chce piť z jej vôd, musí za to zaplatiť cenu. Bez váhania Ódin súhlasil obetovať svoje oko. Traduje sa, že to bolo jeho pravé oko, hoci staré mýty to presne nešpecifikujú. Ódin si oko vybral a hodil ho do studne, čím získal schopnosť vidieť za hranice bežného vnímania a nahliadnúť do tajomstiev vesmíru. Od tej doby Ódin nosil cez prázdny očný dôlok pásku, ktorá sa stala jeho charakteristickým znakom. Táto obeta mu priniesla hlboké poznanie, ale zároveň mu ukázala, koľko toho ešte nevie. Napriek všetkým jeho cestám a snahám, najhlbšie tajomstvá mu stále unikali. Nakoniec pochopil, že cena za takéto poznanie bude vysoká. Musel by obetovať sám seba. S týmto poznaním sa Ódin vrátil k Yggdrasilu, mohutnému jaseni, ktorý spájal všetkých 9 svetov. Keď Ódin dorazil k Yggdrasilu, vedel, čo musí urobiť. Vzal svoj oštep Gungnir a prebodol sa ním, zavesiať sa na jednu z mocných vetiev stromu. Obetujem sa sám sebe, zvolal do prázdnoty, začínajúc svoju skúšku. 9 dní a 9 nocí visel Ódin na Yggdrasile, trpiac bolesťou a hladom. Nemohol jesť ani piť, visiac medzi životom a smrťou. S každým dňom sa jeho telo stávalo slabším, ale jeho myseľ silnela. Začal vnímať skryté vzorce vesmíru, šepot vetra mu prinášal fragmenty pradávnych znalostí. Počas svojho utrpenia Ódin pozoroval svet pod sebou. Videl osudy bohov a ľudí, minulosť i budúcnosť. Postupne začal chápať význam rún, ich tvary, zvuky a skryté sily. Na 9. deň, keď už bol na pokraji smrti, Ódin konečne pochopil tajomstvo rún. S posledným vypetím síl sa naťahol a uchopil runy, ktoré sa vznášali okolo neho.
V tom momente sa naplnil mocou a poznaním. S výkrikom, ktorý otriasol 9 svetmi, sa Ódin uvoľnil zo stromu. Padal ale nie ako porazený. Padal ako znovuzrodený boh, naplnený múdrosťou vekov. Keď dopadol na zem, Ódin bol premenený. Jeho obeta mu priniesla nielen poznanie rún, ale aj hĺbšie pochopenie podstaty vesmíru. Získal schopnosť ovládať mágiu, vidieť budúcnosť a komunikovať s mŕtvými. Ódin sa vrátil do Asgardu ako ešte mocnejší vládca. Svoje nové znalosti využil na ochranu bohov a ľudí, na tvorbu poézie a na prípravu na Ragnarök, súmrak bohov. Príbeh Ódinovej obety sa stal legendou medzi bohmi i ľuďmi. Symbolizoval, že pravá múdrosť prichádza len cez obetu a utrpenie. Yggdrasil, strom, na ktorom Ódin visel, sa stal známy ako strom viselcov. Večná pripomienka ceny, ktorú treba zaplatiť za poznanie. A tak Ódin, všeotec, pokračoval vo svojej vláde, vždy bdelý a pripravený čeliť výzvam, ktoré mu osud prinesie, ozbrojený múdrosťou získanou v tieni Yggdrasilu. Ďakujeme, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, dajte like a prihláste sa na odber, aby ste nezmeškali ďalšie zaujímavé príbehy. Napíšte do komentárov, aké témy by ste chceli vidieť na budúce. Vidíme sa na budúce na kanáli Faktograf.